malá zastávka, ale za 2 km sme tam. Cestu sme začali, prvé kroky za nami a bude to zaujímavé. Batohy máme ťažké, ale nejak to dáme. Naša prvá zastávka je práve tu, keďže sú tu strašne zaujímavé skaly. Ajaj. Je tu. Už 14 hodín 16 minút. Máme za sebou skoro 12 km, 15 000 krokov a vyzerá to dobre. Zatiaľ ešte nie sme až tak unavení, ale už hlad udiera, čiže za chvíľku sa potom najeme. A dnes ešte prejdeme takých možno 5 km maximálne, lebo noc sa už blíži. Skrátka to je, ale či to bol dobrý nápad, to neviem ešte. Vyzerá to dosť stromo a tak ťažko pristúpiť. Večer máme za sebou, je 16 hodín 30 minút a stojím tu na takom mieste, ktoré je určite veľmi významné, alebo že teda ikonické, tak vám ho idem ukázať. Vyzerá to desivo, ale predstavoval som si to trochu inak, trochu viacej betónovo a trošku viacej nedostupne. Čiže spať sa bude nakoniec takto. Keďže vraj je strašne vlhko a potreboval by som stan, lebo že aj stane ráno celý mokrý, takže budem pekne pod prístrežkom. Prvá noc za mnou a bolo to také, no, o ničom docela. Spal som od takej polnoci, išli sme spať asi o 6, od takej polnoci som už trošku aj spal, ale dovtedy nič. Takto to tu vyzerá, takto som na lavičke, mám karimatku na tom spacák, aj vankušik som mal, čiže akože v pohodičke, ale no, nebolo to v rúžovom raji. Ja som si ráno dal, že makový koláč, ale Samo tu má takúto nejakú špeciálnu vecičku. Pochutinu. Sádrov kartón. S vanilkovou príchuťou. Yummy. Miešanie cementu alebo raňajky. A, ktoré z toho to bude? Už sme vyrazili, akurát vychádzame z Českej republiky, teda oficiálne. A vchádzame do Nemecké. Vyzerá to tu fakt, že dobre. Je úplná hmla. A cesta pokračuje. Máme zastávku na nejakej
železnici, teda bola to železnica na prepravu dreva a vyzerá to docela dobre. Toto vyzerá naozaj dobre. Shit, čarodejka. Mám že bunker. A to je iba, že veľký kameň a na ňom je strom. Čiže sme na cesti. Vyzerá to tu veľmi dobre. A my ideme tam. Aj takto môže vyzerať obed nepripraveného turistu bez plynového ohňa. Kopec máme za sebou, aj jedlo teda. A teraz už ideme ešte pár možno kilometrov, potom niečo nájdeme na prespanie, kde prespíme, ale slnko už zapadá, čiže musím spohnúť. OK. Shit. Je Halloween a sme pri diablovej diere, hej? Ale pozitívne na tom je, že tu máme takýto západ slnka. Tak ideme ešte 2 hodiny nocou. Bude to dobrý zážitok. Už ideme týmto lesom v noci asi 2 hodiny. A ešte nejaká polhodinka, ale jak sa hovorí, náhoda je blbec. A akurát máme ten najhorší úsek v lese, po ktorom fakt, že nikto nechodí. Proste sú tu nevyčistené cesty, padnuté stromy cez cesty. Niektoré úplne, že nejak divno vedú. Ale tak máme aj navigáciu, že sa nestratíme. A výhoda je to, že fakt sú vidno krásne hviezdy a reálne aj také náznaky mliečnej dráhy, čo je fascinujúce a pre mňa úplne úžasné. Po 4 hodinách a nejakých 10 kilometroch nocou sme dorazili do nejakého turistického šeltra, kde sa zase teda vyspím na lavičke, ale tak čo lepšie ako lavička na môj krásne teplý spacák. Dobre, tak dobrú noc. Je ďalší deň, vonku ukazuje, že je 9 stupňov, ale moc tomu neverím, lebo strašná je zima. Toto je najzimšie ráno zatiaľ.
ale tak, stále sme o 5:00, nabalili sme sa, prichystali, teraz je už 7 hodín, čakali sme na východ slnka, ktorý by mal vyzerať asi dobre pri takomto božom jazere, čiže je to tak. Noc bola prekvapivo úspešná, som spal asi, že do 4:00 úplne v pohode. Ale tak ešte sme chodili 4 hodiny v noci, čiže bol som unavený. Ale dobré. Pauza na trochu jedla. No, ako, nevyzerá to, že super, ale lepšie ako tu, tento kulinár. It's all fun and games until you see a wolf's eyes. Je posledný deň, sobota, stojím pri poledníku, do ktorého sme došli tak o 8:00 v noci. Tu sme sa na lavičkách zložili a teraz nás už čaká iba nejaká 5 km alebo taká nejaká krátka cesta. A naozaj cesta skončí. Bolo to veľmi, veľmi dobré, veľmi záživné a niečo na celý život, nejaký strašne dobrý zážitok. Potom ešte poviem, že čo sa stalo v noci a to bolo niečo. Táto noc bola, že najzimšia, ale ešte vám chcem povedať o vlkoch, alebo teda čo si ja aj samo myslíme, že boli vlci, keďže dosť nás to nakoplo. V noci sme išli s čelovkami na hlave a po takých pár červených očiach, alebo teda bielých, čo vyzerali ako srnky, som zrazu uvidel nízko v tráve dva páry očí
a ktoré sa ani nebáli. Pomaly išli za nás a už sme iba videli, ako vykukujú za nami. Na to sa priznám, že adrenalín trochu zauradoval a išli sme trochu rýchlejšie. Ale bol to veľmi zaujímavý zážitok, fakt. Final steps.